Zmenil som sa na tzv. Kvartálneho alkoholika. To znamená, že 2-3 mesiace som chlastal prvú ligu, telo skolabovalo, išiel som na zastavenie ťahu, potom som sa 2-3 mesiace relatívne držal, ale každý deň to bol boj s tým, že si nemôžem vypiť. No a vtedy to dospelo do 3 pokusov o samovraždu, pretože ja som bol zúfalý sám zo seba. Ani psychiatri, ktorí si tým neprešli, len si to naštudovali, nevedia nás chápať, môžu to brať len z počutia. Dá sa povedať, že ti pomohla najviac, keby si to zhodnotil, ak sa to dá, tak tá skupina, ako určite, sa terapia v skupine, kde si mal ľudí s rovnakým problémom a kde ste sa vlastne podelili o svoje problémy a ten psychoterapeut bol ako keby také len usmernenie. Ktorý to smeloval, jasne. Máš absolútnu pravdu. A my, závisláci, sme strašní klamári. My vieme také hovadiny si povymýšľať, len aby sme sa dostali k peniazom alebo k dávke, že to normálneho človeka nenapadne. Ako my sme vtedy, to tu funguje geniálne. A tí ľudia nám to zožerú dokonca vtedy, vieš. Ako ja s čím bojujem, tak to sú reklamy na alkohol. To je podľa mňa totál na hlavu, pretože si predstav, že je nás kopec abstinujúcich a máš reklamu teraz aj cez majstrovstvá sveta. OK, každú chvíľu je tam niečo ohrozené. Vieš, a Pavlov reflex funguje. Vítajte pri ďalšej časti relácie Elementy ženy. Mojím dnešným hosťom je dnes Johnny Peťko, spisovateľ a ako hovorí abstinujúci alkoholík. Vítaj. Ďakujem pekne. Johnny, ty si napísal 2 časti knihy Démon chlast, kde si zhrnul celú tvoju cestu, ktorá začala už vlastne na strednej škole, by som povedala. Tvoja púť s alkoholom, démonom. V akom veku si začal koketovať v úvodzovkách s alkoholom? To bolo pekné, že koketovať. V úvodzovkách. 14 rokov na 8 na základnej škole. Táto časť bude trpko vtipná, aby aj diváci vedeli, že nežartujeme, ale aj žartujeme. Ináč sa to ani nedá vnímať momentálne. To by sa človek musel z toho zblázniť. Proste tú nálepku na sebe mám. Prešiel som si naozaj všetkým možným v rámci závislosti. Nemám sa prečo na niečo hrať. Netúžim už po žiadnej sláve. Povedzme, že ty si bol aj známy moderátor v najpočúvanejšom rádiu, odkiaľ si odišiel a vtedy sa ti teda ten problém nakumuloval, keď si odišiel do Žiliny, ale to preskakujem, vráťme sa teda na ten úplný začiatok, tak aby diváci vedeli, že vlastne kde sa môže tento problém už začať, už v detstve. No ja som začal, ako som spomenul, v 14 rokoch. To bolo to koketovanie. Ako chceli sme už byť frajeri a dospelí a jedno s druhým. Potom na strednej škole na Gimply, tam sme chodevali pravidelne na pivo. Plus k tomu som ja cestoval z dediny vždy, tak som prišiel na dedinu a tam zase išlo do krčmy s partiou, zase z dediny. No a na vysokej škole v prvom ročníku som vedel, že mám nejaký problém, lebo tam už boli prvé absťáky, prvé trasenia jedno s druhým. Len stále som nevedel, o čo ide. Lebo vtedy sa o tom absolútne nehovorilo, neučilo sa o tom. Ten, čo chlastal, bol spodina národa, tak sa to bralo za socializmu. IQ hupací koník. Paradoxne dnes prišli páni doktori na to, že najväčší problém v súčasnej dobe majú kreatívni, mladí ľudia, dokonca ženy, tie nás začínajú až predbiehať v súčasnej dobe. To je strašne alarmujúce. Takže neprajem to zažiť nikomu. Vráťme sa k tomu príbehu. Ty si píšeš aj v knihe, ako si vlastne celý čas aj doma rodičov klamal. Keď si teda už začal, ešte si býval s rodičmi a oni vedeli, že už začína byť problém. No, oni to videli veľmi dobre. Tak to bolo šialené u nás, čo sa dialo vždy, keď som prišiel pod parou. To ako... Ja to neprajem zažiť žiadnym rodičom. Ja sa dodnes
sa im snažím ospravedlniť, vynahradiť im to, lebo ja som im zničil život. Nie len im, ale aj mojej sestre a vzdialenejšej rodine. Pretože žiť so závislým, to je peklo. A ja stále tvrdím, že najhoršie to majú práve tí, hovorí sa tomu odborne, že spolu závislí, tí, čo žijú v jednej domácnosti so závislým človekom. Tí to majú psychicky oveľa ťažšie, pretože sa snažia neustále nejak tomu človeku pomôcť. A vo väčšine prípadov, bohužiaľ, tú pomoc my závisláci neprijímame, pretože my máme ťažké priznať si, a zvlášť chlapi, že by nás nejaký alkohol zlomil. Čiže tam absolútne neplatí to základné, čo si ľudia myslia, že keď sa budem vyhrážať alebo prosiť, tak si konečne dá povedať a dá mu znova šancu a on mi znova niečo nasľubuje a ešte šancu a nám sa pomáhať do nekonečného nedá. Takže cesta je jediná, takže buď si to priznáme a požiadame o pomoc, alebo proste treba opustiť rodinu a nechať rodinu bokom, pretože oni si to nezaslúžia. Kedy rodičia nad tebou zlomili palicu? No keď som ukončil herectvo a nemal som štátnice, pretože som si dal 2 roky odklad. Ja som vtedy odišiel z Bratislavy do Žiliny, do svojho rodného mesta s Tonom Šulíkom, Nikitom Slovákom. Založili sme vlastné divadlo Archa. Popri tom som tam robil v prvej súkromnej televízii Sever ako spravodajca a v rádiu Frontinus, tedajšom. No len to bolo obdobie, kedy som sa rozpil na totálku. Behom roka som 3-krát skolaboval. Prepil som sa do tzv. Triezva. To znamená, že už tie popravky, ktoré my potrebujeme, pretože sa bojíme tých absťákov, ako tomu hovoríme, že vyrovnať hladinu, dobiť tie baterky, už proste nefunguje. Je ti stále zle, trasie ťa, pivo si držíš takto, bojíš sa, že si vybiješ zuby. Proste telo skolabuje, vypne. Ja som skončil vtedy behom roka 3-krát na psychiatrii, na tzv. Detoxe. Detox znamená, že sa snažia s vami v nemocnici prekonať ten abstinenčný stav, ktorý je brutálny, pretože ak by ste to vy náhle strihli sám, tak hrozí epileptický záchvat alebo delirium tremens. Delirium tremens je už smrteľný stav, ten keď človek ešte rozchodí, tak si môže gratulovať. A ak to rozchodí a není do konca života nešuge, tak môže ďakovať Pánu Bohu. Kopec ľudí bohužiaľ zomiera vtedy. Takže ten detox začal iba takým možno psychohygienou a odvykaním, že tam ešte neboli medikamenty? Alebo, medikamenty boli, ale... To je ešte niečo ako pred liečením, to je niečo pred liečením, to je tá prvá pomocná ruka, aby to telo neskolabovalo. Čiže tam idú infúzie, rôzne kombinácie, diazepany, injekcie do zadku na ukludnenie a kopec tekutín. A stále si na pozorovaní, pretože to delírium môžeš dostať aj na tretí deň po vypnutí toho alkoholu. Ono paradoxne, keď človek dostane niekde na ulici epilepťák alebo niekde doma a príde záchranka, tak sa pýtajú prvé, on je alkoholik, je závislý? No že hej, no tak čo ste mu neuliali? Paradoxne toto je prvá pomoc. Čiže tam som absolvoval detox, ten trvá maximálne týždeň, vraj to potom už poisťovňa nechce preplatiť. No a potom je najideálnejšie práve z toho detoxu ísť na liečenie. Lenže bohužiaľ situácia na Slovensku je taká, že aj keď ten človek po tom detoxe chce ísť na to liečenie, tak sa dostane do poradovníka niekde o 2-3 mesiace, kedy sa uvoľní niekde v psychiatrickej liečební posteľ. No a on sám od seba nedokáže abstinovať tie 2-3 mesiace a dočkať sa toho, že už konečne pôjde na liečenie. Čiže to je takýto kolobeh. Čiže on znova začne piť, musí znova absolvovať zastavenie ťahu, pretože tam pod vplyvom ťa nezoberú na liečenie. No a tak bohužiaľ potom ľudia umírajú. Proste u nás je strašne málo tých zariadení. A ja stále hovorím, ak nemá závislá plnú buxu alebo nejakých známych, tak bohužiaľ. Je to tvrdá realita, ale je to tak. Medzi tým detoxom a liečením si bol aký čas v podstate vonku a zase sa ti to po tom detoxe vrátilo, alebo si dokázal abstinovať? Lebo viem, že ty si veľa už abstinoval, veľakrát si recidivista, koľkokrát? To ťažko takto spomenúť, ale začal by som od počiatku. Vtedy behom roka som 3-krát skolaboval, 3-krát som skončil na psychiatrii, vtedy v Byčici.
To si mal Dneska koľko to rokov? už nefunguje 24 rokov. A vtedy si ma odchytil skvelý psychiater, doktor Chaban. On mal rád divadlo, čiže fandil mladým ľuďom a vraví, Jano, preboha živého, koľko máš rokov? Vrajím 24. Však ty vyzeráš ako 50-ročný prechlastaný chlap, preboha živého. Rob čo si so sebou, vrajím, čo mám robiť? Že pôjdeš na liečenie. A na aké liečenie? No na 3 mesiace sa zavrieš a budeš sa liečiť. A vrajím, však ja nemôžem, ja robím v rádiu, v divadle, v televízii. Tak sme sa dohodli, že pôjdem tam cez prázdniny. A to bolo vtedy vo Veľkom Záluží v 94. Čiže som mal 24 rokov a vtedy to bola tzv. Antabusová liečba. Čiže my sme celý deň museli pracovať na záhrade, čo sa dopestovalo, išlo do kuchyne, popri tom sme počúvali nejakú relaxačnú muziku, športovali, občas mali nejaké sedenie. No a potom prišlo k takej veci, že nám dali vypiť Antabus v priebehu týždňa párkrát a potom sme si museli vybrať. Či si dáme pol deci borovičky, 2 deci vína alebo desinu pivo. Pretože tento alkohol obsahuje rovnaké množstvo alkoholu v rámci pomeru. No ja sa vždy smejem, že ja som si vybral to pivo, lebo toho je najviac. Ale stále som to bral akože fór. Ja som vravel, že tu točia niekde skrytú kameru, nerobte zo mňa blázna. Ja už nechcem piť jedno s druhým, no ale si mám vybrať. No tak som si vybral, dal som si to piva. A vtedy sa otvorili dvere a vchádzala sestrička a ťahala za sebou bombu kyslíka. No a vtedy to bolo ako to COčko, keď sa zvára, na tom bol kyslíkový prístroj. A ja hovorím, a to je na čo? Že to za chvíľu vidíš, Janko? No a mňa začalo triasť, nedalo mi dýchať, červený som bol ako rák, oči mi šli vypadnúť z jamôk. A ona mala ten kyslíkový prístroj na to, že keby prišiel k najhoršiemu, aby mi dala prvú pomoc a zavolali záchranku. Pretože ak si niekto vypil na Antabus, tú chemickú, čo ja vravím, gebuzínu, tak ho to mohlo zabiť. No a oni si vtedy psychiatri mysleli, že my budeme po tomto zážitku hraničiacim so smrťou chodiť pravidelne psychiatrovi, piť to 2-krát do týždňa a budeme sa báť si vypiť, pretože nás to môže zabiť. Lenže problém je v tom, že my závislaci sa smrti nebojíme. Ak sme rozbehnutí, pre nás nejaké strašenie v úvu môže zomrieť, neexistuje. Máš absťah, nehľadíš na nič, potrebuješ ďalšiu dávku, a to je jedno, či sú to drogy alebo alkohol. No a kopec ľudí bohužiaľ na to zomrelo, tak potom to zakázali, ale podľa mojich informácií sa to objavuje znova. Aby sme to zhrnuli, dali ti vlastne Antabus, ktorý ťa mal vyliečiť a naň ti ponúkli alkohol. Tak. Teraz je to už zakázané, Antabus sa nepoužíva pri liečbe. Ako ťa ďalej liečili? Ja som sa potom dostal do tzv. Fáze kvartálneho alkoholika. Predtým som bol hladinkový, čiže ja som potreboval celý deň istý prísun alkoholu, aby som sa cítil relatívne v pohode. Aby som zvládol čítať správy v televízii, aby som zvládol vysielať v rádiu, aby som odohral predstavenie jedno s druhým. Čiže celé dni som bol stále pod vplyvom, ale v rámci takej normy. No a samozrejme večer som sa zepálil na totálku. No a po tomto liečení prvom som odišiel do Martina, tam som začal robiť v Martinskom divadle, v Martinskom rokovom rádiu Rebeka. No a zmenil som sa na tzv. Kvartálneho alkoholika. To znamená, že 2-3 mesiace som chlastal prvú ligu, telo skolabovalo, išiel som na zastavenie ťahu, potom som sa 2-3 mesiace relatívne držal, ale každý deň to bol boj s tým, že si nemôžem vypiť. No a vtedy to dospelo do 3 pokusov o samovraždu, pretože ja už som bol zúfalý sám zo seba. Každú chvíľu som bol na psychiatrii, ruky dávali ľudia odo mňa preč. Mňa keď Martin niekto si videl na námestí, a kričím na ňoho, sa otočil a utekal, lebo vedel, že budem somrovať. Nemáš prosím ťa požičať. To samozrejme niečo stojí, ten chlap. Už ťa tam poznali, dá sa povedať. Ten kvartálny alkoholizmus si koľko ťahal? Koľko rokov sa to dalo? Alebo... No, z nejakých 5 rokov, No a po tom 3. pokuse o samovraždu ma prehovorila psychoterapeutka z Martinskej nemocnice, zo psychiatrie. To bola manželka Ľuba Pavloviča z prvého manželstva, paradoxne. Aby som šiel na druhé liečenie, ktoré som ja samozrejme odmietal. Pravím, ja nejaké Antabusy chlastať tam nebudem, to je svinstvo. Odmietal si liečenie kvôli Antabusu? Presne tak. A ona ma presvedčila o tom, že tá doba už pokročila, že psychiatri prišli na to, že je to vlastne psychická porucha. Je to choroba hlavy, choroba myslenia. A ak my nedokážeme tú hlavu trošku ináč otočiť a pochopiť svoj život, prečo to začalo, čo nám to dávalo, čo nám to bralo, nemáme šancu sa z toho dostať. Čiže viac sa tlačilo na tom liečení v rámci tých debát, psychoterapeutických skupín, aby sme našli nejakú takú niť,
ktorá by nám pomohla zmeniť naše myslenie. Ja stále vravím, pravda musí byť na prvom mieste, vyložené karty na stôl, to je zákon, aspoň pre mňa. No a potom strašne veľa počúvať. Druhých ľudí, počúvať doktorov, pretože prvýkrát oproti mne sedeli ľudia, ktorí preciťovali a žili vlastne rovnaký život ako ja. Ja stále hovorím, my sme ako cez kopírák, to je nenormálne. To keď začne nejaký alkáč alebo narkoman rozprávať svoj životný príbeh, to je presne, čo som žil ja. No a práve preto jediný, kto sa dokážeme pochopiť, sme my závislí. Čiže ani psychiatri, ktorí si tým neprešli, len si to naštudovali, nevedia nás chápať, môžu to brať len z počutia. Dá sa povedať, že ti pomohla najviac, keby si to zhodnotil, ak sa to dá, tak tá skupina, ako určite, sa terapia v skupine, kde si mal ľudí s rovnakým problémom a kde ste sa vlastne podelili o svoje problémy a ten psychiater, psychoterapeut bol ako keby také len usmernenie. Ktorý to jasne. Máš absolútnu pravdu. Paradoxne pomohli mi ešte aj dvaja pacienti, ktorí už istý čas abstinovali, boli na liečení vtedy v Pezinku a prišli rozprávať svoj životný príbeh a vysvetľovali, akým spôsobom teraz oni abstinujú. A tam sa niečo vo mne zlomilo, som si povedal, keď to dali títo, tak to musím dať pre Boha živého aj ja. No ale ja som odchádzal z liečebne s tým, že ja som nechcel odísť, ja som sa bál zvonku, ja som bol za primárkou, vravím, pani primárka, nechajte ma tu ešte týždeň, ja to nedám, ja tam skapem. Ona vraví, Johnny, keď mi tu dáte 1 000 000 na stôl, nemôžem. Viete, koľko ľudí čaká na tú voľnú posteľ, je to len na vás. Takže ja som vyšiel z ústavu s 2 možnosťami. Abstinencia, smrť. Abstinencia, smrť. Ako my na výber iné nemáme. To už si vyšiel s tým, že definitívne končíš, alebo došla recidíva? Došla recidíva po 12 rokoch, to bolo šialené. No. Čo to spustilo? Lebo 12 rokov je naozaj veľa. Je. Ja som bol dlhé roky v zahraničí, to bol zámerný môj útek, aby som nestretával tie staré známe tváre a chodil okolo tých podnikov. Potom som sa vrátil na Slovensko, znova som začal pracovať v médiách tu v Bratislave, čiže po x rokov som sa tu vrátil. Potom sa mi narodila dcérka, istý čas bolo všetko dobré a potom taký súhrn náhod, v úvodzovkách vravím, nedolamal ruku vtedy na stavbe, kde som makal komplikovane. Pol roka som mal ruku v gipse, bol som sám doma, rodičia boli odcestovaní v zahraničí za mojou sestrou, ktorá mala vtedy 2. No a ja som sedel v depresiách od rána do večera, ako na tej záhrade a to bola neskutočná scéna. Strašný bzukot bol na záhrade. Bzukot kosačky, alebo? Nie, čiel a os. Bol tak kvalitný rok, že plná záhrada bola napadaná hrušie, ktoré hnili. A mne vtedy prepla, vrajím, a čo s tým? Nie je to škoda vyhodiť? Ty si myslím aj píšeš tu, že si sa rozhodol to vypáliť. Vypálil som. No a samozrejme po 12 rokoch tu ten čert je. A skús len tak na jazyček. Všade na liečení nás učili, dáš jeden, to sa nedá zastaviť. To je, keby si naštartovala pílu, proste to nejde. A tak aj bolo. Len som lízol, o chvíľu som si dal štamprlu, potom pol deci, potom tak som bol zvyknutý decáky. No a behom roka som skončil opäť na psychiatrii, na zastavení ťahu a ten tretíkrát to už bolo ťažké delírium. Vtedy sa im podarilo ma zachrániť, vrátiť späť a tam sa niečo vo mne zlomilo. Pretože ja stále hovorím, že my sa smrti nebojíme, závisláci. Ale teraz som sa zlakol, keď mi povedala, čo sa dialo so mnou a že som ušiel hrobárovi z lopaty. Mne sa takto zjavila moja dcerka zrazu pred očami. A vtedy som si povedal, ty si nie je normálny. Keby si bol teraz kapal, tak čo tá tvoja dcera? Kto jej povie nejaké milé slovo? Každý jej povie, len tvoj tatko bol ožran, alkoholik, samovrak, vysral sa s prepáčením na teba. Dal prednosť chlastu. O koho sa tá moja dcera oprie? Kto jej pomôže v živote? Vrajím, toto, Jano, ty nemôžeš dopustiť pre Boha živého. Ona za to nemôže, že ty si blázon. A vtedy som sa nejak stopol, trošku nad sebou rozmýšľal a pustil som sa do písania tých kníh, pretože to, čo sme nemali my, informácie, tak som rád, že budú môcť mať informácie o nás závislých aj bežní ľudia, ktorí to stále nechápu. Pomohlo ti vypísanie sa z toho v knihe a hovoriť o tom, alebo bolo to pre teba aj ťažké? Pre mňa písať je pôrod. Ja neznášam písať, to som sa musel dokopávať doslova do toho, ale vedel som, že to musím urobiť.
Mne skôr pomáhajú besedy a prednášky, či už na školách, knižniciach, psychiatrických ústavoch, väzniciach, lebo ja si stále to v tej hlave oživujem, čo všetko som povystrájal a hlavne mám záväzok nielen voči svojej vlastnej rodine, ale aj tým ľuďom, ktorým rozprávam svoj príbeh, respektíve vysvetľujem, čo je to tá závislosť. Čiže ja nemôžem im hovoriť, že ich to môže zabiť a vyjdem odtiaľ z besedy a pôjdem si desi švacnúť rýchlo. Takže mám zodpovednosť voči ľuďom, svojej rodine, potom zodpovednosť voči, ktorí boli so mnou na liečení. A oni chceli tiež... s niektorými v kontakte? Vieš, ja viem o 4 alebo 5, čo žijeme. Kopec ľudí už pošlo. A ste v aktívnom kontakte? Lebo niekedy sa hovorí, že práve nemôžeš s tými ľuďmi skontaktovať. Tí, čo abstinujú, práve, že to je fajn. Ja stále hovorím, keď niekoho prehováram, predsa len aby šiel na to liečenie. Vrajím, starý, to liečenie ti nedá nejaký recept a nejaký liek, že to zastaví u teba. To neexistuje, taký recept. Keby som vedel, ja ten recept mám Nobelovú cenu. Ale dá ti šancu stretnúť ľudí, ktorí sú rovnako na tom ako aj ty. A po ukončení liečby, keď budeš mať hociakú krízu, tak sa budeš môcť na koho obrátiť, ktorý ťa podrží. Respektíve, ak sa stane recidíva, pomôže ti, podá ti pomocnú ruku. Nemôže sa stať, že ti povie ten abstinujúci alkoholik tak, že ťa vtiahne späť do toho, že by ti povedal, tak vieš čo, poďme na pivo. Jasne, aj takéto veci fungujú, to určite. Ale to nevieš predikovať, že... Jasne nie. Hlavne ja stále tvrdím aj teraz, čo sa týka tých sociálnych médií, ako my sme sa prestali osobne rozprávať. A mne, keď píšu nejaké rodiny, alebo nejaká žena, alebo muž, že majú v rodine závislého, tak ako im pomôcť a toto. Vrajím, ja sa potrebujem pozrieť do tých očí, pretože oči jediné neklamú. Tam je napísané všetko. Ľudia vedia krásne popísať hovadiny na sociálne siete, byť falošný, ale keď nemáš ten osobný kontakt s tým človekom, stále nevieš, na čom si. A my, závislosti, sme strašní klamári. My vieme také hovadiny si povymýšľať, len aby sme sa dostali k peniazom alebo k dávke, že to normálneho človeka nenapadne. Ako my sme vtedy, to tu funguje geniálne. A tí ľudia nám to zožerú dokonca vtedy, vieš. Takže my strašne zneužívame dobrotu ľudí, využívame všetko možné dookola, ale na druhej strane my vieme, že sme v prúseri, že robíme zle, že ubližujeme rodinným príslušníkom. Lenže stále sa nevieme z toho dostať, nevieme si to priznať. Pre Boha živého potrebuješ pomoc. A zvlášť chlap, hrdý, tak mňa nemôže nejaký chlap zlomiť tu na, nie? No ale samozrejme zlomí každého. A ja mám ešte takú prúpovidku, keď mi nejaký alkáč, respektíve si myslí, že on je len konzument, ukáže, kde si pri kontajneri, aha, no, a ten, no, ja som není tak na tom, ja vrem, môj starý, to je otázka času. To je zákonníci koniec. A je to svätá pravda. Keď stretneš človeka, niekto ti povie, a tak ja si len tak trošku dám občas s kamarátmi víno. Vieš, vidíš na tom človeku, či má našlapnuté na ten problém, alebo vie to naozaj korigovať a stále bude pri tom, že len k večeri si dám a nespadne do toho. Ja ti rozumiem. My, alkáči alebo narkomani, sa poznáme na kilometr. Ja si nemusím toho človeka nikdy v živote vidieť, ale keď sa pozriem na neho, tak poviem, ty si môj starý. My tie črty máme napísané v tvári, takisto gestikulácia, takisto artikulácia, jedno s druhým. Ako som povedal, my sme jak cez kopírák. Keď mi dosi hovorí, si občas dáš, ak si daj, ja tu nie som o to, aby som niekomu zakazoval piť. Je to každá osobná vec. Len ja sa snažím poukázať na tie rizika. Čo sa potom môže s tým človekom stať, ak to včas nepodchytí. Ono sa to stále u nás doma skrýva všade pod pokrievkou, Ježišmária, len aby susedia nie, alebo čo by povedali v robote. A ja stále hovorím, ale však ľudia nie sú slepí. Na nás to je vidno. A keď to nie je vidno, tak z nás ťahá. Pretože telo nedokáže spracovať toľké množstvo alkoholu, čiže ono to ide cez tie pory von. A môžeš robiť čokoľvek, sprchovať sa 3-krát za deň, sprejovať, ten smrad alkoholický vypláva na povrch. To keď školo stanice, však keď sú tam tí pozemí pobudovia s tými umelými fľaškami, to cítiš, ten odpor. To sme sa aj svojho času o tom rozprávali, že ten alkohol je najprístupnejšia droga a to je asi problém, že ťa dokáže aj ľudí zlomiť, lebo je jednoduché si kúpiť, prísť do kaviárne, do stánku, povedať, prosím si, pivo, vodku. Nikto sa nad tým nezamýšľa, či môžeš, nemôžeš. Ako to človek má v sebe spracovať, že ide okolo teda podniku, vidí to a naozaj je to len o tom psychickom nastavení, že
nie, nemôžem, že naozaj to máš upratané v hlave? Takto, my sa držíme jedného, nie, že nemôžem, nechcem. Môžem všetko na svete. Áno. Ale ako závislý človek nemal by som. Respektíve odmietam ďalej alkohol, pretože viem, že čo to môže so mnou urobiť. Tam ide o to, či ten človek je závislý a chodí kolo tých výkladov, alebo ten človek je bežný konzument. Ako ja s čím bojujem, tak to sú reklamy na alkohol. To je podľa mňa totál na hlavu, pretože si predstav, že je nás kopec abstinujúcich a máš reklamu teraz aj cez majstrovstvá sveta. OK, každú chvíľu je tam niečo ohrozené. Vieš, na Pavlov reflex funguje. S týmto mám ja najväčší problém. Vieš, ja hovorím na besedách, choďte sa zabaviť, choďte posedieť. Ale prosím vás, nerobte to pravidelne, pretože tá pravidelnosť nás vedie k tej závislosti. A hovorí sa tak laicky, že stačí chlapovi 1 pivo denne, za 10 rokov je závislá. U ženy 2 deci vínka denne a za 5 dní je závisláčka, pretože u žien, samozrejme, ten organizmus je úplne iný. A čo je najhoršie, ženy to v súčasnej dobe kombinujú s liekmi a to je sakra rýchla smrť. Ako ten stres a tento blázinec, čo je kolo nás v súčasnej dobe, mnohí ľudia nezvládajú psychicky. A samozrejme ten alkohol ti dá na chvíľu pocit úľavy, pocit zabudnutia, oslobodenia. Toto ten alkohol vie. Ale postupom času potrebuješ toho alkoholu viac a viac. A je to presne ako pri drogách. Dáš gram, neskôr potrebuješ 2 gramy, 5 gramov, dáš 10, zlatú dávku je po tebe. Takisto je to s alkoholom. Preto sa všetci čudujú, keď povedia v krimi správach, mal 5 promile. Preboha, to nie je možné. No možné je, pre takého človeka, ktorý je závislý, 5 promile je síce ťažká opitosť, ale pre jeho telo je to celkom do pohody, zvládne to. Kdežto bežný človek stačí 1,7 a je po ňom. To je otrava organizmu. Čiže my sa stávame ako keby imúnni voči tomu alkoholu, ale potom príde to, ako som spomínal, takzvané prepitie sa do triezva, že ten alkohol prestane účinkovať a to ťa zabíja. Tedy. Ako si robil, ako to povedať, čo si pil, aby si skryl tento problém? Bolo to víno, bolo to pivo, bol to tvrdý alkohol? Či sa to tam nejak mení? Hovorí sa, že pivo je ľahšie, tvrdé je tvrdé. Takto. V tom vidíš rozdiel. Žiaden rozdiel medzi tým nie je, pretože je to alkohol ako alkohol. Preto nám dali vybrať si pol deci 40% alkoholu, alebo desinu pivo, alebo 2 deci vína, pretože to je jedno v rámci množstva alkoholu. Samozrejme nám je jedno, keď sme v kríze, že čo vypijeme, to aj etanol desí, alebo čikuli pomaly. Ale je pravdou, že ja som tie posledné fázy pijaval takmer 2 litre tvrdého alkoholu denne. Samozrejme nie na posedenie, ale to išlo od rána do rána v kuse. To je šialené. Potom sa človek prepije z tej istej značky a už nemôže ani vidieť a preskočí na niečo iné. Ja som potom prešiel na červené víno, no a to bolo šialené, to bolo 5 krabíc toho najvlastnejšieho do toho kopolu. Ja som bol červený, bordový, popraskané žily, pečeňový flak jak Gorbačov, tuto 2 pečeňové flaky. Mňa priateľka, keď som šiel do rádia, tak musela napudrovať, lebo však to som bol príšera ja v tom zrkadle. Ja som od rána do večera sa díval na seba, no ty vyzeráš. Ale nedalo sa proti tomu, respektíve nevedel som proti tomu nič urobiť. No. Pretože ja stále hovorím, že nás nie chuť toho alkoholu vedie ďalej a ďalej. Ale proste ten strach z tých abstiákov, lebo ten abstiák pre nás alkoholikov, to je niečo šialené, čo sa deje s organizmom. Psychického rázu, to je skľúčenosť. Nevieš si nájsť polov v posteli, potíš sa, trasieš sa, zima, teplo, sa bojíš tieňa vlastného, potrebuješ mať zasvietené, to je šialené, kým si nedáš ďalšiu dávku. Každé 2 hodiny sa budíš v posteli a potrebuješ mať vedľa postele fľašu, pretože keď príde ti prepáčením na prd, potrebuješ dobiť baterku, lebo sa bojíš, že do rána neprežiješ. Takže ono je to utrpenie pre nás závislákov v tom poslednom štádiu. To nie je chuchu, chachacha, mňa to baví sedieť v krčme, ožierať sa, nie. Každý jeden trpí, každého jedného to bolí. Ale je otázka, ako sa k tomu človek dostal vlastne. Že buď nabehne strunu v rámci rodiny, že vníma to, že alkohol je úplne prírodzený od malého decka. A takisto ako všetko ostatné vníma malé decko, tak sa to ukladá tuto do mozočku. No a keď už je väčšie, tak automaticky ide na oslavu, ide do krčmy, lebo je to prirodzené.
No a za pár rokov pravidelného chodenia si vypestuje závislosť. Ďalšia forma je to, že sa stane nejaký tragický prípad v rámci rodiny alebo rozvod manželov a tá žena hľadá útechu v tom alkohole, ono na chvíľu samozrejme jej to pomáha, ale ja stále hovorím, keď chceš zapiť nejakú depresiu alebo nejakú bolesť alebo úmrtie v rámci rodiny, tak na chvíľu ti to pomôže, ale potom ráno, keď sa zobudíš, tak tá depresia je dvojnásobná plus tie zle z alkoholu. A ja stále hovorím tým ľuďom, ktorí hovoria, sami si za to môžete, áno, môžeme, ale neprejal by som vám to. Lebo každý sa z vás určite aspoň raz totálne dopil. Zvlášť na Silvestra, ako mu bolo zle. Išiel zblázniť. No a my takto bláznime každý deň, týždne, mesiace, roky. To je proste šialené. To ako organizmus nemôže vydržať. Preto nás je strašne málo v mojom veku, ktorý ešte žijeme. Pretože tá úmrtnosť je v rámci percenta strašne vysoká. Ak hovoríme o tej smrti, nebojíte sa umrieť, to si spomínal. 3-krát si sa pokúsil o samovraždu. Ak môžem dať naozaj takú nepríjemnú otázku. Ako? Akým štýlom si sa rozhodol odísť z tohto sveta? No vieš, prvé, čo ma napadlo, tak boli lieky na spanie, ktoré som mal predpísané, ktoré som nikdy nebral. Tak všetky som hodil do seba, zalial fľaškou, dostal som epilepsia, zavolal mama záchranku. Druhé som chcel poistiť, to bolo nabité, tak som znova pojedol lieky, zapil chlastom a ešte taký debil som bol. Ja som sa šiel osprchovať, dal som si bielu košelu, prísam Bohu, čierne gate, čierne sako, čierne lakovky, lahol som si vedľa trúby ako do truhly, dal vedľa seba krížik, patričky, pustil trúbu a myslel som, že je po mne, svatý pokoj. A to nie je preto, že ja idem kričať, pomôžte mi, alebo čo. Proste ten človek už nevládze ďalej takto žiť. No a čo ste nechcel, zavolali susedy, že smrdí plyn, zavolali požiarníkov, tí vyvalili dvere, zachránili ma v poslednej chvíli. A von som si podrezal žily vo vani, no a tiež som skončil na háre. Tak to už... Ďakujem. Johnny, ja ti ďakujem za túto debatu, krátku, ale podľa mňa poučnú. Každý z nich si z toho zobere svoje. Chcem ti zapriať, aby ti vydržalo abstinovanie a aby neprišla už žiadna recidíva. Na záver sa ťa chcem opýtať, čo ti pomáha, čo robíš dneska? Čomu sa venuješ? Ty vieš veľmi dobre. Ja som zmenil úplne mediálne prostredie a ušiel som do hôr a snažím sa tie posledné roky života, pretože pri nás nikdy nevieš, bohužiaľ, pretože zo závislosti sa človek nevie vyliečiť. Tá diagnóza ťa sprevádza do konca roka, pretože nikdy nevieš, kedy môže bohužiaľ prísť tomu zlomu a k tej recidíve. Tak sa snažím tie posledné roky využiť na to, aby som niečo vybudoval aj materiálne, čiže staviam si malý ranč, aby po mne mala moja dcera aspoň kam prísť do prírody, moje netere. Takže chovám si ovečky, psíkov, zajace, chodím kosiť, orať od rána do večera. Prplem sa v hline, dnes som pribehol od Žiliny, od Ťarchavej som dobehol do Bratislavy kvôli tebe, ale veľmi rád. A takisto dovol mne zablahoželať aj tebe hlavne pokoj, pohodu na duši a všetkým vašim divákom a čitateľom. Ďakujem ti. Na zdravie. Všetko ale s rozumom. Našim hosťom bol Johnny Pätko.